Z jednej českej firmy osivárskej oslovil kamarát a ukazoval mi fotky biorepky z Vysočiny. Padla tá taká celkom zaujímavá myšlienka, že jak robiť repky. Repku zasiať s podpornou alebo teda ochrannou repelentnou plodinou. Vyskúšali sme to hneď v tom roku s ďatelinou alexandrijskou a na 50 hektároch sme narýchlo zasiali repku. Rozhodujúce bola jedna vec, že asi na 30 hektároch z tých 50 nám pekne vzišla aj repka, aj tá ďatelina alexandrijská. V prvom rade je treba povedať, že ona rýchlo prerastie tú repku na jeseň. Tá repka pomalšie rastie a ona ju prerastie, tak prvý moment môže byť, že tá ďatelina alexandrijská ju zamaskuje tak, že tie skočky ju nenajdú, alebo smrdí niečo na tej ďateline tým skočkám tak, že vlastne nejdú na tú repku, že ich to odpudzuje. Tak my sme to tiež vyskúšali, tam to bolo do 3 tón. Bez fungicídov, bez insekticídov, bez hnojív, tiež tam išiel iba galera, normálne herbicídne ošetrenie na jeseň. Mám pocit dokonca, že sme tam ani výdrol vtedy neriešili.